Toto leto zavítalo na Banovský mestský úrad viacero mladých ľudí. Vďaka svojmu talentu sem prišli aj žiaci zo základnej umeleckej školy Desidera Kardoša. Všetky deti a mládež, ktorá akýmkoľvek spôsobom reprezentuje mesto, si zaslúži minimálne ďakujem a práve toho sa drží aj primátor Marian Chovanec. Ten si počas prázdnin pozýva týchto mladých ľudí, aby im v mene mesta poďakoval. V plnej primátorskej kancelárii vládla príjemná atmosféra, počas ktorej sa primátor zaujímal o zážitky z jednotlivých súťaží či prehliadok. Práve Zuzka mu vysvetlila, aké všetky súťaže absolvovali, aj to, s ktorými divadelníkmi a predstaveniami. Ten školský rok 2013-2014 u nás v literárno-dramatickom odbore považujem za veľmi úspešný. Na pôde vzniklo 5 predstavení, čo si myslím si, že ani v tej profesionálnej scéne sa niekedy tak neurodí. Každý ročník od tých malých si vytvoril svoje predstavenie, či to už bolo predstavenie Maugli s bábkami, kde sme sa hrali na kamarátstvo, hľadali kamarátstvo. Potom sme hľadali, aký je človek v Kamilovi Krištofovičovi. Vytvorili sme predstavenie Tiger, ktoré je vlastne o týraní detí a ktoré teraz minulý týždeň na celonárodnej súťažnej prehliadke Gorazdov Močenok získalo 3. miesto. Vzniklo predstavenie Tak je to, s ktorým sme úspech žali nie len na Slovensku, že sme vyhrali tie celoslovenské súťaže, ale teda aj v tej Poľskej republike sú války, vďaka čomu sme sa dnes stretli a je to vlastne vďaka podpore tohoto mesta. Vzniklo predstavenie s tými najstaršími, ktoré je Už prestaň, mami. Sú to vlastne telefonické monológy s matkou. Ako si dcera v určitom veku prestáva rozumieť s tou matkou alebo sa chce vymaniť spod krídiel tej matky. Takže toho bolo naozaj veľa. Okrem týchto úspechov sa žiakom darilo aj v rôznych prednesoch či tvorivom písaní. Ani to však nebolo všetko. A urobili sme prvýkrát na pôde základnej umeleckej školy školu v prírode v Ľubietovej, kde sme si vymysleli vlastné povesti. Odohrali sme ich ako krátke predstavenia pre tú Ľubietovu, ktorí si ich nechali, zaznamenali. Tá Kremnica, ktorá je celoslovenská súťaž, prednášam teda som, stále sme priniesli 13 cien, čo sa niektorému inému kolektívu, ktorý tam bol zo Slovenska, nepodarilo. Takže myslím si, že tá energia a to všetko, čo vkladáme do tých našich detí, sa nám tým to vlastne vrácia späť a tá najkrajšia odmena je odmena to šťastie a úsmev v tvári tých detiek. Žiaci, ktorí majú tieto krásne úspechy za sebou, nezaháľajú ani počas letných prázdnin a spolu so Zuzkou hľadajú nové zaujímavé témy pre nasledujúcu sezónu. Keďže sme alebo ja som ten človek, ktorý je rád, ktorý keď sa tí decka zamýšľajú nad nejakým problémom a chcú sa k niečomu vyjadrovať, tak aj hľadáme približné tie témy, ktoré sú, tak ako bolo to týranie detí, alebo tie deti, ktoré zostávajú na tom smetisku, alebo tie telefonáty s matkou. Tak to máme rozbehnuté, nejaké veci, ktoré teraz ja cez leto vlastne neprázdninujem, naštudovávam a pripravujem scenár. Viem, že mám 6 mimoriadne šikovných dievčat, ktoré bude robiť predstavenie, ktoré sa bude volať Zakázané dievčatá. Je to k téme holokaustu, keďže 70. výročie Slovenského národného povstania, tak sa trochu aj toho dotýkame. A je to o tom, ako si dievčatá v tom hroznom marazme, ktorý je teraz napríklad na Ukrajine, chceme tú symbiózu tam nájsť, dokážu vytvoriť vlastný fiktívny svet. Ako by tá vojna okolo nich neexistovala. A žijú si ten svoj život v tom. Čakajú nás veci, ktoré nás možno posunú do Bruselu, možno nás posunú na Island. Tieto ponuky máme, uvidíme, čo bude. A na čo sa ja najviac teším, že nám pán Stanislav Štepka potvrdil spoluprácu a budeme s ním vytvárať jedno spoločné predstavenie. Plánov je teda naozaj veľa a hrdý môže byť aj nový riaditeľ Zuzky Silvester Lavrík. Keďže v tomto prostredí sa pohybuje celý život, určite ho pohľad na týchto nových zverencov a ich veľké úspechy teší. Inak než s nadšením, alebo teda mierne skrývaným nadšením, to brať nemôžem. Jednak teda viem, koľko je za tým práce, pretože je to robota, ktorú som sám pred rokmi robil a viem si predstaviť, koľko je to úsilia z jednej i z druhej strany. To je jedna vec. Ale na druhej strane, len čo prekročia takéto aktivity hranice mesta alebo okresu, okamžite je to vnímané tak, že je to prezentácia práve toho mesta a okresu, odkiaľ tie decka pochádzajú. Takže je to podľa mňa veľmi dobrý základ pre to, čo som sem ako riaditeľ Zuzky prišiel robiť. Budovať takú základnú umeleckú školu, ktorá sa stane vitálnym centrom všetkých možných kultúrnych aktivít, ktoré môžu toto mesto
robiť zaujímavým pre život, robiť príťažlivým pre mladých ľudí a vyvolávať dokonca aj, ak už nejaký iný, tak aspoň zhovievavý úsmev na tvárach starších. Takže držím im palce. Za svoju snahu, šikovnosť a reprezentáciu si teda prevzali z rúk primátora ďakovný list a darčekový kôš, ktorý si rozdelili medzi sebou. Jedna úspešná sezóna je teda za nimi, no a aké úspechy prinesú nové plány, budeme určite sledovať a samozrejme držať im palce.